Prečo je vlastne kritické rozmýšľanie dôležité? Často počúvame, že sa máme venovať, malo by sa učiť na školách a tak ďalej, ale prečo vlastne? Podľa mňa hlavný dôvod taký, že jednoducho, aby sa nám lepšie žilo. Totiž svet okolo nás je komplikovaný a niekedy vedome, niekedy nevedome nám môže ublížiť. Niekedy vedome, niekto nás chce oklamať, aby nás vovedol do omylu a napríklad okradol. Ale niekedy nevedome. Napríklad, keď si ja dám jedovatú rastlinu a otravím sa, tak to nie je chyba tej rastliny, že som sa otravil, jednoducho je to chyba toho, že som danú situáciu ja zle vyhodnotil vo vnútri svojej hlavy. Takže prvá prekažka sú veci, ktoré sú okolo nás vo svete, sú zložité a nechcú nám ublížiť, ale môžu. Potom sú veci okolo nás vo svete, ktoré nám chcú ublížiť, chcú nás oklamať a tak ďalej. A potom je tam ešte naša samotná hlava, ktorá je veľmi komplikovaná a snaží sa fungovať čo najlepšie v tomto chaotickom svete, ale vytvára mnohé skreslenia, deformácie reality a tak ďalej. Takže je podľa mňa nevyhnutné rozumieť tomu, ako skresluje obraz o sebe celý okolitý svet, ľudia, ktorí nám klamú a tak ďalej, a ako sa obraz sveta deformuje v našej vlastnej hlave. Takže ako rozumieť tomu, čo sa deje vo vnútri našej hlavy, ako rozumieť tomu, čo sa deje vo vonkajšom svete. A hlavným cieľom je menej sa mýliť o tomto svete. Keď robím dobré rozhodnutia, tak z toho profitujem. Som zdravší, lebo si dokážem vybrať, čo je pre mňa prospešnejšie. Mám lepšie vzťahy, lebo lepšie rozumiem aj tomu, ako prebieha ľudská interakcia a viem tieto veci všetky vyhodnocovať lepšie. A pravdepodobne som aj hodnotnejší člen spoločnosti. Ľudia, ktorí sú ľahko oklamateľní, tak potom deformujú napríklad celú politiku tak, že sa s politikou môžu stávať postupne klamári, lebo vedia, že časť spoločnosti jednoducho voči tomu nie je odolná. A namiesto tomu, aby prinášali výsledky, ktorými by si získavali naše hlasy vo voľbách, tak jednoducho si tie hlasy dokážu získavať iba klamaním. Takže mám pocit, že kritickým myslením zlepšujem svoj vlastný život, zlepšujem život ľuďom vo svojom okolí a snáď zlepšujem aj život celej spoločnosti, lebo som potom trošku užitočnejší a prospešnejší ako občan. Takže na svojom kritickom myslení by sme mali makať, aby sme sa o tomto svete mýlili čo najmenej. No a ak sa chcete mýliť trochu menej, tak dnes večer v Griňave budem mať dokonca 2 prednášky na takéto témy. Takže rád vás tam uvidím, keď máte cestu okolo, tak sa stavte. A keď nemáte cestu okolo, môžete docestovať a dnes večer, teda v piatok večer, sa uvidíme na týchto prednáškach.